Tak, počujeme sa? Tak, hurá, už sa slyšíme. No super. Teda. Super, výborne. Takže 2 hodiny od 10. presne som to riešila. Takže máme to. Dáme teraz, že go live a Boh žehnaj, aby to šlo. Dobre? Od 10:00 hovorím si výborné. Takže potom to pozri, že či to je počuť. Takže vlastne teraz ja už dám tu na len go live a mám to ísť. OK. Tak to je super. Zdravím vás, ženy. Věřím, že se teďka krásně vidíme a slyšíme. Dneska u tématu podnikání s miminkem cesta ke svobodě. A určitě spousta z vás už tady podnikáte s 1, 2, dokonce i 3 dětma. Ale možná některá z vás právě o tom přemýšlíte a drží vás tam některé strachy. A právě proto jsem si připravila tady tohleto téma. Moje jméno je Zuzi Mentor, pracuji jako business mentorka z více jak 50 s ženama z 50 států světa a tady z Kanárských ostrovů dneska mám tu čest, že tady mám jako hosta mentorku, výživovou mentorku a je to Ivona Sobková. Ivi, ahoj. Ahoj, ahoj. A Ivča se stala nedávno maminkou a myslím si, že nikdo by právě neřekl líp to všechno, čím jsi musela projít jako velmi zkušená a úspěšná podnikatelka, když právě přijde ten nový tvoreček do vašeho života a najednou se vám všechno rázem kompletně změní. A díky tomu, že už žiju víc jak 15 let mimo Českou republiku, ať už v Americe, v Thajsku, v Latinské Americe nebo tady na Kanárských ostrovech, tak jsem zjistila, že naše postkomunistická země, stejně tak jako každá jiná země, je zahlcená spoustou omezujících přesvědčení anebo takových společenských přesvědčení, co by se mělo nebo nemělo dělat jako maminka, nebo nedej bože jako maminka podnikatelka, tam je toho jako hodně v naší společnosti. No a tím, že žiju už právě teďka 6 let na Kanárských ostrovech a tady je celý koncept vůbec jako maminky, podnikatelky nebo pracující maminky absolutně jiný. Je to tím, že vlastně nejsou postkomunistická země a vždycky to tady bylo spíš kapitalistická země, tak jsem najednou pochopila, jakých spoustu přesvědčení nás drží zpátky. A taky po konverzaci s jednou mojí kamarádkou, která řekla, hele, já bych strašně ráda podnikala, ale to moje miminko ještě malinký, má 18 měsíců. A předtím, než se ještě zeptám Ivanky, jak to měla ona, tak jenom řeknu, že ten koncept toho, jak to mají tady ve Španělsku, kdy dávají ty děti třeba těch 5 měsíců do školiček, tak je absolutně odlišný. A když se mě třeba někdo zeptal na to, že já jsem měla dceru, která měla 15 měsíců, 18 měsíců, a pořád nikam nechodila, tak tady to bylo strašně divný. Jo? A už vidíte ten rozdíl. Jenom proto, že jsou zasazená najednou v nějaký úplně jiný kultuře, tak to, co mě mohlo připadat jako absolutně normální, že se u nás právě nejde s dětma někam do práce do 3 let, tak tady je něco absolutně abnormálního, prostě úplný opak, jako ty jsi ještě doma, když už to dítě má jako 15 měsíců, jo, a to je právě zajímavý, to úplně otvírá tu mysl a za to jsem neskutečně vděčná, že čím víc těch národností nebo dokonce zemí si mohla žít v různých zemích, v různých kulturách, tak ti to absolutně otevře tu mysl a řekni si, aha, takže to, co já znám, tak to nemusí být to jediný, co je správně, a právě ti to pomůže k tomu, aby se ty sama začala ptát sama sebe. Tohle je něco, co jsem se naučila
ale tohle je něco, co bych možná chtěla vyzkoušet, nebo by mi v tom možná bylo dobře. Tak jak to vlastně chci? A i vy, mě by zajímalo, jak jsi to měla ty, co bylo u tebe právě, když jsi podnikala už několik let předtím, než jsi měla miminko a měla se stát maminkou, tak jestli to bylo už v tom těhotenství, když jsi říkala, tyjo, a jak se teďka vrátím do práce, budu vůbec podnikat, nebudu, nebo to začalo až tady ty možná jakoby bloky, když se to miminko narodilo? A vieš čo, tie bloky začali vlastne už odvtedy, keď som zistila, že som tehotná. Akoby takéto uvažovanie toho, že dobre, že nebudem teda môcť fungovať štýlom, ako som fungovala doteraz, že naozaj tým, že ma táto práca baví, naozaj ako keby pomáhať ženám po celom svete, vyloženie cítiť sa ako keby lepšie vo svojom tele, nielen čo sa týka ako keby chudnutia, ale aj zdravia, naozaj takého toho prepájania telo, mysel, duša a tie práce na sebe, tak nedokázala som si predstaviť, že by som ako keby úplne prestala pracovať. Z toho dôvodu, že vedela som, že jednak ma to obrovsky baví, zároveň mi prišlo ako keby ľúto to, že som si to toľko budovala, tak aby som to teraz ako keby úplne stopla. To som nechcela a naozaj som si to ako keby ani nevedela predstaviť. Nevedela som úplne, že ako to spravím, ale vedela som, že s tým nechcem ako keby úplne seknúť. A naozaj už v tom tehotenstve som si v podstate čím bližšie sa vlastne blížil termín ako keby pôrodu, tak tým viac som si fakt ako uvedomovala to, že dobre, že uvedom si, že takto nemôže vlastne pracovať ďalej, že týmto pracovným tempom, napriek tomu, že som naozaj mala krásne požehnané tehotenstvo, naozaj do ešte 3 dní pred tým, než som začala mať kontrakcie, tak som proste cvičila jogu a pracovala, pretože som sa cítila skvele, ale vnímala som, že takto ako keby pracovať ďalej nemôžem, pretože samozrejme pre mňa je číslo 1 to dieťa, pre mňa je číslo 1, aby som sa čo najrýchlejšie samozrejme zregenerovala. No a práve vtedy naozaj som riešila fakt ako najväčšie bloky toho, že tak ako o všetko prídem a teraz akože čo mám proste robiť, že sa nemôžem ako keby rozkrájať. A naozaj tam boli veľmi až také, nie som povedala, že seba deštrukčné myšlienky, ale veľké pochybnosti vlastne o tom, že či na to mám proste takto akoby fungovať s tým dieťaťom, pretože presne ako vravíš, vlastne v tej našej kultúre, alebo tu, kde žijem ako ja na Slovensku, tak presne to je to, že maminky sú do 3 rokov proste s deťmi na materskej dovolenke a vlastne venujú sa iba dieťaťu, iba domácnosti. A ja keď som sa ako keby na touto myšlienkou zastavila, pretože som vedela, že nemusím pracovať, ale chcem pracovať. To bol ten rozdiel, pretože aj môj manžel vlastne vravel, že nie je treba, aby som pracovala, že aby som sa hlavne venovala sama sebe a bábätku, ale ja som vedela, že chcem. A keď som videla vlastne tú kultúru tu, ako vlastne tie ženy fungujú, tak ja som sa absolútne s nimi neidentifikovala. A mala som aj také tie pochybnosti toho, že a tak asi toto je presne ako vravíš, toto je asi správne, že takto teda 3 roky sa venuješ tomu dieťaťu, iba domácnosti a jediné, čo teda robíš, je, že sa venuješ tomu bábätku, venuješ sa proste tomu manželovi a domácnosti a to stačí. Ale ja som vedela, že toto ako keby nie je tá úplná moja cesta, pretože ja som potrebovala sa ako nejakým spôsobom ako činiť, nejakým spôsobom fakt sa rozvíjať a venovať ako keby aj ten čas sebe. A to pre mňa bolo ako keby to podnikanie, že nielen teda forma samozrejme toho príjmu, ktorý naozaj, keď sa len zoberieme to, ako je teraz, neviem, hodnotená materská, tak naozaj sú to ako keby strašne malé akoby čiastky. A keď som vedela, že tak bola by som v úvodzovkách hlúpa, aby som ako by to zahodila, keď môžem teraz zarábať niekoľko tisíc eur mesačne a byť proste v pohode a zároveň mať ako keby dostatok času na malého a pre seba. Takže naozaj to bola veľmi akoby trnistá cesta a vnímala som fakt ako rôzne obmedzenia aj z toho okolia. Ale čo mi veľmi pomohlo, hlavne na tom začiatku bolo, že som si našla, aj keď nie v tom fyzickom svete, ale ako v tom online svete, ženy, ktoré už podnikajú, ktoré majú malé deti a ktoré sú úspešné. Pretože v tom svojom okolí som nemala nikoho takého, čo by ako naozaj podnikal, bol úspešný a zároveň bola proste matkou a bola naplnená a šťastná. Takže mne toto napríklad veľmi pomohlo, naozaj ten online svet, že som si tam našla tie matky, ktoré takýmto spôsobom pracujú, ale zároveň ženy, ktoré nie sú len, že ako na oko úspešné alebo na oko, že úplne všetko dokonalé, ale naozaj ženy, ktoré aj ukazovali tie svoje nezdary alebo aj tie svoje nedokonalosti, že naozaj mali dni, kedy sa im nechcelo nič, mali dni, kedy proste pracovali naplno, kedy sa venovali len malému a to mi veľmi pomohlo hlavne na začiatku, tak akože si uvedomiť, že tým, že je to nová rola, tak potrebujem sa ako keby prispôsobiť. Takže to bol ten začiatok toho, kedy som si tak uvedomila, že nemôžem takýmto spôsobom fungovať ďalej. To je úžasný a myslím si, že se spousta žen identifikuje s tím, že právě když mi to říká ta moje kamarádka, no všechny moje kamarádky mi říkají,
Ježíš, a on je takhle malinký a ty už pracuješ? A to je vlastně, jak říkám, a jsou podnikatelky, nejsou, že tohle je ten komentář vlastně od člověka, který není tam, kde ty chceš být. A je to úplně stejný jako s podnikáním, tak tady s tím letím. Pokud budeme přijímat komentář od člověka, který není tam, kde chceme být, tak jak se tam můžeme teda tím pádem dostat, jo? A to je fakt jako na všech úrovních. Určitě, že jedno doporučení je, pokud vám někdo dává nějaký, panebože, nevyžádaný názor, to je v Čechách, mně přijde strašně populární, jako s proměnutím ztráce prostě do života ostatních a dávat pořád nějaký nevyžádaný názory, tak jenom řekni, hele, díky, super, jako ty tam nejseš, já nechci o tebe přijímat tady tenhle ten názor, je to tvůj názor, děkuju za něho, a to je všechno. Nemusíme jít do žádné diskuze, nemusíme se přijít, nemusíme přesvědčovat toho druhého člověka, že já to mám teda jinak. Není to potřeba, hele, je to v pohodě, já to mám jinak, ty to máš jinak, v pohodě a nemusíme o tom vůbec jako nějakým způsobem diskutovat. A moc se mně líbilo to, že ty jsi to vyřešila tím způsobem, nemám kolem sebe žádnou ženu, která by to takhle měla, takže jdu do toho online světa a hledám, že takhle už je to možný. A to je jedna z věcí, které já i říkám právě ženám v našich mastermindech, a často to takhle bývá, pokud ty nemáš kolem sebe v tom fyzickém okolí podnikatelku, která by točila právě 3, 5, 10 tisíc euro měsíčně, tak musíš jít právě do nějakého mastermindu, kde to je úplně normální vydělávat tyhle ty peníze a nebudeš nikomu připadat jako Ježíšmara, tak to jsi nějaká zvláštní, ne, to děláš něco divného. A když už se to normalizuje, právě cokoliv, co se normalizuje v tom našem mozečku, tak potom je pro nás mnohem jednodušší to přijmout. A přesně jak říkáš, ty jsi našla tu formu toho, že jsi našla ty ženy v tom online světě. Já, když jsem tady viděla, že v téhleté kultuře je absolutně normální, že to dítě, což jako je pro mě taky ještě další extrém, tam já ještě jako nejsem, se dají prostě do školičky od 5 měsíců. Já jsem viděla, že já bych malou chtěla určitě někam třeba umístit od té doby, kdy ona si dokáže jako vyhrát s někým, jo? Kdy opravdu vidím, že to je pro ní radost, že se tam prostě těší. A já jsem měla nejdřív, tak jsem to měla já, že jsem měla nejdřív hlídačku doma, která prostě chodila na několik hodin každý den, abych já se mohla plně věnovat mentoringu. A právě, co si myslím, že pro mě jakoby je největší benefit, když už to dítě je takhle větší, že potom já mu dávám tu plnou pozornost a jsou hlavně, jak to říkáš ty, jako vyživená, že ty děláš to, co tě baví. A já jsem se cítila prostě šťastná a naplněná. A potom vlastně tohleto jsem dávala tomu dítěti. Protože si myslím, že jako my jangovky, když ty jsi velice jinová, tak ženy, které máme jako tady tohleto silné poslání, silné volání, jsme v tom podnikání opravdu šťastní. Není to pro nás žádný jako utrpení, že ježišmarja, tak musím do práce, vůbec ne. Ba naopak, strašně se na to těšíme. Tak by bylo pro nás utrpení to přestat dělat. Měla jsi to taky tak? Úplne, že fakt som si to ako keby nedokázala predstaviť, aj keď také tie myšlienky proste boli toho a samozrejme, akože tam je dôležité povedať to, že aj túto tému naozaj tá cesta k slobode a to podnikanie proste s miminkem, pretože naozaj mám malého, ktorý bude oslovať ako rok a vnímam práve, že mala som ako keby rôzne aj, nazývam to, že proste prepady a tie pochybnosti o sebe aj počas tej cesty, pretože je to stále proste pre mňa ako keby nová rola a bolo to takéto, že mala som ako myšlienky toho, tak proste mohla som teraz, neviem, akoby príklad, mohla som teraz proste žehliť namiesto toho, aby som proste pracovala a rôzne takéto akoby, ale vždycky ako keby tá moja viera a taký ten môj chtič vlastne dosiahnuť naozaj proste viac a byť ako keby aj slobodnejšie v tom svojom živote, tak bolo ako keby silnejšie a v tom mi veľmi práve pomohlo aj práce práve, čo sa týka terapii a naozaj ísť ako do hĺbky, pretože vnímam, že, a to určite možno aj keď maminy nás pozerajú, tak tým materstvom naozaj vyplávajú tie najväčšie v úvodzovkách sračky proste, ktoré nám ako keby veľakrát tie deti odzrkadľujú a tie najväčšie zranenia, ktoré nemáme spracované. A tým, že som na sebe už dlhodobo pracovala, tak som vnímala, že potrebujem v tomto pokračovať o to viac, tým, že samozrejme predávam nejaké informácie tomu dieťaťu, ale aj kvôli samej sebe, pretože aj rôzne ako keby fakt sa mení celé hormóny a všetko vlastne tak akože sa rôzne mení a upgradeuje, tak v tomto som vnímala ako keby veľkú pomoc, pretože vedela som a viem aj teraz, že sama by som to ako keby nezvládla, ak by som nemala pomoc tej terapeutky, ktorá mi naozaj pomohla s tými najväčšími vecami, ktoré tam boli nespracované, ktoré naozaj vyplávali, tak by sme sa tu teraz naozaj proste nebavili a to podnikanie by mi naozaj nešlapalo tak, lebo keď som si napríklad porovnávala rok predtým, keď som vlastne podnikala, tak naozaj minulého roku som proste sa narodil malý, asi začiatkom kvietna a keď si porovnám teraz ten príjem, tak je zhruba ako keby rovnaký, keď som fungovala naplno bez malého.
Hej, ale pracujem o polovicu menej, lebo keď som si pozrela ešte schválne môj DR, ktorý bol 2 roky dozadu, tak to tam proste bolo akoby natrískané, pretože ma to bavilo, proste riešila som to takýmto spôsobom, ale keď si to fakt teraz porovnám aj čo sa týka príjmov, tak je to zhruba rovnaké. A to naozaj som proste riešila to 6 nedeli a rôzne ako keby ďalšie udalosti s tým malým, takže to ma ako keby len mi ukazuje a učí, že som ako keby na správnej ceste, ale určite ak ženy, čo nás pozerajú, buď riešia to, že majú nejaké podnikanie, zistili, že sú tehotné, alebo už chcú začať podnikať popri materskej, tak vnímam, že práve práca s tým vnútorným svetom je dôležitá, lebo veľa vecí dokážeme si ako keby same nastaviť, to určite áno, ale ak máme tam nejaké zranenia, tak na to je potrebné, aby sa pozrel odborník, ktorý nám dokáže proste nás tým previesť, aby sa nám uľavilo a žilo lepšie. Určitě. Určitě zmíním, že Ivanka je absolventka všech našich tréninků, mastermindů a teďka úzce i spolupracuje právě s mojí mamčou, která je psychoterapeutka a mamča právě úzce spolupracuje s našima klientkama, protože myslím si, že, nebo jsem pevně přesvědčená o tom, že právě ta hluboká práce je velice spojená s tou naší vášní a vždycky, když se rozhodneme pro tu naši vášeň a pro to naše poslání, tak ten vesmír nás na začátku testuje, jestli to myslíme vážně. No a právě, jak říkáš, to narození toho miminka tak je taky velký test. Jako myslíš to vážně, dál chceš pokračovat v té své vášni, opravdu si ustojíš ty komentáře těch ostatních. Jaký zněla třeba komentáře jakoby rodiny nebo fakt jako kamarádek, který to tak právě nemají? Co ti na to říkali? No, asi najviac som ako keby riešila ani nie tie kamarátky, lebo tie kamarátky ako keby boli zvyknuté, oni ma brali takú, aká som, takže to nejak ako nekomentovali. Pýtali sa ma len samozrejme, akože jak to zvládam, ale tá rodina bola pre mňa taká ako keby dosť náročné to ako keby spracovať. Ani nie tak napríklad moja, pretože tá moja znova som to proste nejak ako neriešila, ale skôr práve napríklad manželovej strany. Ja tam som vnímala, že si ako keby všetci mysleli, že prestanem proste pracovať, že budem sa venovať tomu malému, ale ja som samozrejme na začiatku, keď sa narodil aj malý, hľadala si tú cestu toho, že ako to proste skombinovať a samozrejme tým, že bol malý úplne malinký, tak sa to ešte dalo, pretože proste veľa dieťa spí, takže naozaj toho času máš ako keby habadej, ale čím je samozrejme väčší, tak tým viac času ako keby býva hore a proste spí už ako menej, ale čo som ako keby vnímala je to, že mala som niekedy momenty toho, že som sa ako keby necítila dostatočná, hej, že dosť ako keby dobrá, že som si, neviem, bola som proste niekde a tá proste baba mala všetko proste poupratované, úplne deti všetko ako keby v pohode, sama samozrejme bola ako keby unavená a strhaná, ale ako keby ten dom a všetko bolo proste cajk. A ja som si teraz uvedomila, že a že proste teraz ako keby ten môj dom samozrejme ako keby je čistý, ale hovorím, no šlo by ešte toto vylepšiť, ale hovorím si, ale ja to proste nemám v mojej kapacite a nie je to pre mňa dôležité a pre mňa naozaj vždycky priorita číslo 1 som ja sama, potom je to dieťa, pretože keď som ja sama v poriadku, tak potom je to dieťa šťastné. A proste to, že nebudeme teraz spolupracovať dnes, tak sa proste ako keby nič nestane. Takže naozaj tie komentáre tej rodiny neboli také úplne, že by ako na mňa útočili, to nie, to si fakt nikto nedovolil, ale myslím si, že to bolo aj tým, že som to ja sama mala zrovnané, ale určite veľakrát tam ako keby boli aj ja sama som proste mala rôzne ako keby výčitky, to musím povedať, že tak je aj, fakt je to pravda, že tam tie výčitky boli, ale spracovala som si ich znova tak, že som pracovala a pracujem každý deň na sebe s tým, že si stále pripomínam proste, prečo to robím. A naozaj som sa ako keby aj naučila, že nie je možné, aby som vo všetkých veciach ako keby bola 100% a dokonalá a že to je v poriadku. Lebo som chcela byť vo všetkom dokonalá. Chcela som mať fakt, že venovať sa plne dieťaťu, mať proste poupratovanú domácnosť, robiť si všetko sama, venovať sa proste plne manželovi a ešte naplno podnikať. Ale vedela som, že ak by som takto fungovala, tak by som a že boli takéto pokusy, tak som po týždni úplne padala na hubu, pretože som nevládala, pretože som málo spala a vlastne už som v podstate robila to, čo hovorím klientkám, že nie je dobré. Hej, že som fakt ako nedbala na seba, pretože som chcela, aby všetci boli ako keby spokojní, aby všetko šlápalo. Takže aj takéto uvedomenie si toho, že nie vždy všetko ako keby bude perfektné a na 100%, mi veľmi pomohlo ako keby, že robím všetko najlepšie ako viem, ale nie 100%, pretože to proste nemám v svojej kapacite teraz pracovať, neviem, 5 hodín denne, pretože to naozaj akože nezvládam ani časovo a ani to nechcem. Takže vnímala som, že ako keby tá rodina mi možno veľakrát ani slovne nehovorila, ale môj pocit bol taký, že si toto myslia, pretože ja som sama o sebe pochybovala. Takže a samozrejme, čo vnímam akoby veľkú aj rolu, bol môj manžel, pretože znova u nás v rodine nie
nikto taký, že by takto proste žena pracovala s malým bábätkom. A s ním som naozaj proste musela veľa komunikovať o tom, prečo je to pre mňa dôležité, prečo to proste chcem, aby to pochopil. A aby pochopil to, že nie som ako tie v úvodzovkách, nechcem sa nikoho akoby dotknúť, ale tie ostatné ženy, ktoré fungujú tým starým spôsobom toho, že do 3 rokov venujú tú pozornosť len tomu dieťaťu. Stále si s tým pracujeme, ale vnímam, že aj on urobil veľký proste krok v tomu, že ja som si ako keby bola v tom istá a vysvetlila som mu tie dôvody, prečo to tak je. Preto napríklad, aj keď mám klientku, tak proste on je s malým, pretože venujem mu ten čas, sú spolu, proste ako chlap s chlapom a ja proste si môžem v pohode pracovať. Takže tam som vnímala, že aj s tým akoby partnerom je to dôležité ako keby vykomunikovať si a byť si hlavne ako keby istá sama v sebe, tým pádom potom aj tá druhá strana to lepšie zoberie. To určitě, ta vnitřní jistota, to je super. Jaký byly strategie například časový, jo? Říkala, že na začátku to miminko hodně spinká, což je pravda, takže pokud máte malý miminko, tak je super čas a cítíte to jako začít, protože tam je fakt toho času hodně. Pokud už to miminko právě je chodící, ten jeden rok je takový fakt jako hodně náročný, co je to, co ti pomáhá, nebo jestli máš třeba nějakou výpomoc na úklid, jako máš vlastně jako ten systém, který ti funguje teďka? Čo sa týka systému, tak jednoznačne ako keby mám s manželom dohodnuté proste časy, kedy mám prácu, kedy on má voľno, kedy sa môže venovať malému a vlastne urobili sme si to, čo mi veľmi pomohlo. Urobili sme si ako keby time management toho, že kto, kedy, kde bude. Kto, príklad, neviem, manžel proste chodí na futbal, chodí na tenis, na rôzne športy, tak viem, že to je čas proste pre neho, príklad 5-6 hodín v týždni alebo proste aj viac. Ja zase viem, že pre mňa je práca, potom nejaké samozrejme také tie self-care hodinky, tak ten akoby časový harmonogram mi veľmi pomohol, že vždycky akoby máme dané, že OK, na tieto časy mi nešahaj ani jeden druhému, takže ako keby v tomto tu je to taký akoby forma toho rešpektu. Tiež to trvalo dlhú dobu, aby sme si to nejak akoby zastabilizovali, ale toto je podľa mňa ako keby kľúč číslo 1, že ak máme partnera, ktorý nám ako takto samozrejme s tým dieťaťom pomáha, nie že pomáha, pracuje, lebo však to je jeho dieťa, ale pracujeme takto spolu, tak toto mi veľmi pomohlo, naozaj ten časový harmonogram a proste mať nastavené tie hodiny, kedy sa môže on venovať. A ja mám úžasnú akoby prácu a úžasné ženy, s ktorými pracujem, že sú naozaj veľmi ako keby otvorené a prispôsobivé, že keď sa napríklad aj stalo, že neviem, že potrebovala ísť do práce, ja som proste mala malého so sebou a nemohla som príklad mať klientku, tak naozaj tie klientky sú akoby v pohode s tým, že sa proste, OK, konzultácia sa preloží, alebo to proste máme aj s malým. Malý je zlatý, naozaj, že dá sa to proste aj takto. A vnímam tam naozaj aj tým, že som si to ja sama nastavila, že to bude v pohode pre tie ženy a pre tie ženy to naozaj v pohode je. Pretože sa poteší, že proste uvidia miminko, ono sa tam akože poskáče, poteší sa. Máme samozrejme priestor, nie vždy, ale veľakrát sa to takto ako keby stalo. A ja som si to sama zrovnala, že je to v pohode a fakt aj vnímam to teda u stálych klientiek, že sú proste s tým úplne ako keby v pohode. Hej, takže aj takéto akoby momenty boli, že nemôžem povedať, že vždycky 100% mám ako keby ten fokus, len, že som proste ja s tými klientkami, sem tam sa to stalo naozaj vo výnimočných prípadoch, ale tým, že som to mala zrovnané, tak som to proste brala v pohode a aj ten malý to úplne zvládol. Hral sa proste vedľa mňa a ja som mohla riešiť tú prácu. Hej, že a čím som ja viac bola v nepohode, tak tým potom aj to dieťa bolo v nepohode a potom to proste nefungovalo. Takže ten harmonogram, čo sa týka pani na úklid, tak to nie. S týmto si pracujem a rada by som si niekoho takto ako keby najala, aby mi s týmto pomohol, ale znova vnímam ako keby aj takú tú komunikáciu proste s partnerom, aj o tom zadelenie si proste tých domácich prác. Hej, že to nie je, že moja povinnosť je prať, moja povinnosť je robiť toto, proste naozaj si to ako keby rozdeliť, že aby to bola ako keby spolupráca. Je to ako keby s tým dieťaťom, že to nie je teraz to, že on v úvodzovkách hlída mi to dieťa, ale to naše dieťa, on venuje mu ten čas, tak ako ja venujem sa, keď on napríklad hraje futbal. Príklad, takže tak, ale to tiež ako nejaký vývoj, ale teraz, keď to riešim, takže naozaj s ním sama, tak to bolo fakt o tom time managemente a o tej komunikácii hlavne. Pretože viem, že na začiatku sme spolu ako keby dosť aj, možno, nechcem povedať, že bojovali, ale boli tam výmena názorov z toho dôvodu, že sme nedostatočne nejaké veci komunikovali. Hej, a ja som ti hovoril, že vtedy mám toto a ja som na to zabudla, pretože kto si to má pamätať. Takže naozaj, že sme si sadli, vytvorili si ten harmonogram a že dá sa to proste krásne podľa mňa sklbiť, keď človek chce a keď obidvaja chcú. Byl tam nějaký moment, kdy si pamatuješ, že to byla fakt jako velká výzva, že vás to třeba úplně rozdělilo a pak jste to zvládli a naopak vás to hrozně spojilo? Bolo vtedy, keď som vôbec
začala ako keby naplno, ako sa Malý narodil, pracovať a keď som vlastne nekomunikovala niektoré veci, alebo myslela som si, že som mu to povedala, veľakrát som mu to aj povedala, ale on to proste nemal v hlave, pretože sa venoval niečomu inému a naozaj bolo to také, že sme sa dosť často hádali a bolo to fakt akože už vyhrotené v tom, že som vnímala, že takto to proste nemôže ísť ďalej, pretože ja som potom nebola v pohode. Nebola som v pohode ani čo sa týka ako keby môjho podnikania, pretože ak mám tam toto v hlave, že to není v pohode, tak vlastne to potom cítia aj tie klientky, hlavne som to cítila ja sama a vlastne vtedy som si uvedomila, že naozaj potrebujem ako keby ešte viac pracovať na tých svojich ako keby presvedčeniach, na tých svojich obmedzeniach. Nehovorím, že ako keby je vždycky chyba len na tej jednej strane, lebo vnímam, že to je vždycky každému to otvorí niečo, ale určite bol moment, keď som si povedala, že už takto to ďalej nepôjde a fakt sme si sadli a povedala som mu, že takto to proste nemôže fungovať, akoby, čo sa týka tej komunikácie, lebo potom je to také, že jeden je nasredený, druhý je nasredený, potom toto dieťa vníma, my medzi sebou to vnímame a potom to už ako keby nie je partnerstvo, ale to tak ako spolunažívanie vedľa seba. Hej, takže to som vnímala, že fakt také tie, podľa mňa, ako ja to takto mám v živote, že naozaj veľakrát sa to musí akoby veľmi vyhrotiť, aby som si to uvedomila, aby som to viac videla, aby som s tým bola schopná pracovať. Takže určite, akože nebolo to, že hneď od začiatku skvelé, 100%, to vôbec nie. Ešte stále na tom pracujeme, ale myslím si, že už máme aký taký systém, aby to fungovalo. Měla jsi tam, Evi, někdy pocit viny, jako že se věnuješ třeba víc práci než tomu miminku, nebo ti to možná klidně mohli dát jako nějaký pohledy nebo komentáře té rodiny. A jak jsi s tím pocitem viny pracovala? Pocit viny tam bol veľmi často. Jednak som si ho vyvolávala ja sama, ale samozrejme boli tam ako nejaké komentáre toho, že by som sa proste mala venovať malému. To určite to bolo a to ma ako keby ešte o to viac dokázalo v tých momentoch ako keby zraziť, pretože som vedela, že to ako keby robím pre nás celkovo a samozrejme, pretože sa ja rozvíjam. A práve s tými pocitami viny som si veľmi pracovala, lebo ten pocit viny som vnímala, že ako keby najväčšou prekážkou k tomu, aby som naozaj bola ako keby aj spokojná, k tej spokojnosti. A ako som si s tým pracovala, tak znova pomohlo mi veľmi ako keby práca s tými, akoby práca, čo sa týka terapie, naozaj ako keby ísť do hĺbky, čo ten pocit viny vyvoláva a prečo vlastne vôbec sa to ako keby deje. A znova, ako náhle som si vlastne vstúpla do tej svojej naspäť sily, tak som bola schopná tie veci komunikovať a už potom hlavne tie veci ani neprichádzali zvonku. Že už naozaj potom sa ako keby úplne eliminovali. A že teraz možno raz za čas mi, neviem, proste niekto môj blízky ako keby niečo povie, ale ja som s tým už proste v pohode, pretože viem, že to, čo proste robím, má zmysel. Viem, že mi to dáva obrovskú slobodu, aj akoby časovú, ale aj finančnú, že nemusím sa nikoho pýtať, či si môžem niečo kúpiť alebo podobné veci, čo som veľmi často počúvala, že idem sa pýtať, či si môžem kúpiť toto alebo či môžem investovať tam. Akoby v tomto tu vnímam, že nevnímam, že by to bolo feministické, ale proste pre mňa tá sloboda je dôležitá v tom, že naozaj, keď teraz vidím niečo, alebo nejaký kurz, alebo čokoľvek a chcem si do toho investovať, tak proste sú to moje peniaze, ktoré si ja zarobím a môžem investovať ako ja chcem a nemusím sa nikomu ako keby pýtať a doprosovať. To bolo pre mňa tiež akoby veľmi, veľmi dôležité, takže tak verím, že som odpovedala na otázku. A Zrovna jste mi nahrála, protože jsem se chtěla zeptat na ty výhody, jaký jsou ty výhody, které tam teďka vnímáš podnikání s miminkem, takže určitě finanční svoboda, že se nemusím, to je častý a to mě úplně drásá vždycky, že ženy právě, i přesto, že to je společný, tak, jo, vidíme se, dobré. Tak, že by ten manžel měl právě jako buď platit teda nějaký jako příjem té ženě, protože ona vlastně se vzdala své kariéry, vzdala se svého osobního života, dokonce svého spánku, vlastně všeho, proto aby vychovala společné dítě a moc mě líbí, že měníš ten jazyk a myslím si, že bychom měli jako si zvědomovat, jak o tom mluvíme. Ne, že ty mi pohlídáš moje dítě, ale ty teďka se budeš starat o naše dítě. Stejně tak jako já se starám. A pokud já se teda starám 24/7, tak kde je ten můj plat? Jako to, že za mě zaplatíš prostě nájem a jídlo, jako to je všechno? Já jsem se vzdala absolutně všeho. To mně přijde strašně mačistický v porovnání, co vidím tady právě ve Španělsku. Takže určitě dámy, jako buď chtějte svůj vlastní plat, anebo když si chcete něco koupit, tak žádný, jako že můžeš mi to dovolit, nebo jaký pak dovolit? Kdo vám jako platí za to, že vy jste se vzdali vašeho života, vašeho času?
to je jako k nezaplacení, to není ani plat 30 050, to prostě nemá jako vyčíslitelnou hodnotu. A tohle si myslím, že bychom se my ženy měli, pokud teda se rozhodneme být s tím miminkem doma a nepracovat, což je taky v pořádku úplně OK, tak aspoň se za to postavit, jako postavit se za tu svou vlastní hodnotu dobře, já se tohohle všeho vzdávám, ale buď mě tady posíláš prostě na účet 50 litrů měsíčně, anebo teda jak se tady pobavíme o tom, že když já se budu chtít do něčeho investovat, takže stejně nemusím o tom jako s tebou sáhodlouce diskutovat, jestli je to vhodný nebo není, protože tohle to mě náleží. Jo, ty peníze jako naše společné nebo tvoje jsou samozřejmě i moje a ne, že já se musím manžela dovolit. To mě fakt dokáže vždycky absolutně vytočit. Takže jsme měli jako první finanční svobodu, co tam máš dalšího? Určite ako keby aj časovú slobodu, že napriek tomu, že samozrejme nevenujem sa ako keby len bábätko, presne ako si vravela, že je to, podľa mňa je to vždycky ako keby možnosť voľby a toho, aby bola žena spokojná, pretože samozrejme obdivujem všetky ženy, ktoré sa rozhodnú naozaj, že venovať len ten čas malému, ale tá časová sloboda je tiež ako keby veľmi dôležité, že naozaj teraz proste keď chcem, tak budem pracovať, teraz keď nechcem proste pracovať, nebudem a napríklad len keď to tak beriem do budúcna, že ty si vravela, že napríklad od 5 mesiacov dávate tie detičky do školy, do školičky, tak u nás proste napríklad od tých 3 rokov alebo 2 rokov, keď dojasli. A aj to je výborné práve, že tým, že podnikám a že napríklad aj keď to dieťa bude chodiť do škôlky, tak zase mám tam ako keby časové to, že keď sa čokoľvek stane, tak nemusím odchádzať z tej práce a proste brať si teraz dovolenku, pretože kedykoľvek môžem si čokoľvek zrušiť a prispôsobiť to potom tomu dieťaťu. Takže to tiež vnímam ako naozaj proste ako veľkú slobodu. Ano, ano, je to určitě s tím souhlasím, protože že když malá třeba chodí do té školičky a najednou má rýmu, nebo vidím, že si jí prostě ráno nechce vstávat, tak si ho zůstanu doma, protože můžu. Protože si to můžu přizpůsobit. A tohle pracující maminka samozřejmě udělat nemůže. Určitě. No, takže finanční svoboda, ta časová svoboda, že ti tam něco napadá, co je u tebe? Vnímam akoby aj to, že do nejakej miery aj to, že podnikám, tak určite to dodáva nejaké sebavedomie, aj čo sa týka toho rozvoja samej seba a toho, že áno, že venujem ten čas proste tomu malému a venujem tomu čas tomu dieťaťu, ale že ako keby sa sama proste rozvíjam a sama sa posúvam a že naozaj ako keby rastiem prirodzene aj s tým chlapom, pretože pre mňa ako keby je dôležité to, aby akoby obaja v tom vzťahu boli nejakým spôsobom ako keby úspešní v akejkoľvek forme, ale toto vnímam tiež, že ako keby tak sa, nechcem povedať, že by to podnikanie mi určovalo to, že či sa cítim viac hodnotná, alebo nie, to nie, ale do nejakej miery do sebavedomie to dodáva. Hej, a vnímam práve ako keby aj ten prerod toho, že dokážem potom tie veci lepšie komunikovať dokonca, dokážem efektívnejšie fungovať s časom, pretože predtým, vždycky si poviem, že čo som robila predtým, keď som nemala malá, že som mala kopu času a že teraz naozaj fakt efektívne proste využívam ten čas, takže aj tá efektivita času, to zorganizovanie vecí, ktoré mám, tak dokážem naozaj proste rýchlejšie, lepšie. Takže to vnímam, že tiež bolo ako keby obrovský posun. Určitě, určitě, ženy. Jestli máte otázky, tak je určitě teďka pište, protože mám na Ivanku poslední 2 otázky já. A to se trošku vracíme k tomu začátku, kdy ty jsi říkala, že tam bylo spoustu omezujících přesvědčení. Vybavíš si některý, který tě omezovali konkrétně a čím jsi je nahradila, nebo co ti potom pomohlo? Tak určite jedno obmedzujúce presvedčenie, ktoré bolo, je, že nie som ako keby dostatočne dobrá na to, aby som to zvládla. Aby som zvládla ako keby ďalej podnikať. To bolo, tým som si naozaj proste prechádzala takým tým, že prerodom v rámci tohoto. A čo mi ako keby pomohlo naozaj tú dennodennú prácu s tými obmedzujúcimi presvedčeniami. To robím doteraz, pretože akoby, aj keď akokoľvek žena dlho na sebe pracuje a fakt pracujem na sebe proste už roky, tak vnímam, že stále nejaké to obmedzujúce presvedčenie tam vyvstane tým, že ako sa posúvame. A to, že som si naozaj to obmedzujúce presvedčenie spracovala, takže som dostatočne dobrá a robím všetko proste najlepšie, ako viem. Takže to bolo jedno obmedzujúce presvedčenie. A druhé obmedzujúce presvedčenie je, že ako keby, fakt, jak sme sa bavili s tým pocitom proste viny, že mám ten pocit viny toho, že nedostatočne, že ako keby nebudem schopná venovať dostatok času tomu malému a budem pracovať, hej, že v tomto, ak to dáva zmysel, ako to myslím, tak s týmto, takéto zadelenie toho času, že tak teraz som 100% proste matka a teraz som 100% venujem podnikaniu. A takéto, čo som robila, a určite sa v tom ako verejne priznávam, možno veľakrát sa ženy v tom nájdu, že aj keď som bola proste s tým malým a venovala som sa mu a on sa hral, tak som proste riešila na telefóne prácu. Alebo naopak, hej, že keď som proste venovala sa podnikaniu, tak vlastne venovala som sa aj malému, že to bolo také ako keby rozbité na všetky strany. A nebola som efektívna
ani v jednom. A čo som ako keby prestala robiť je to, že ako náhle sa vlastne venujem malému, to znamená, že sa spolu hráme, tak odkladám telefón, všetko proste tipnem a všetky sociálne siete proste vypnem a nekomunikujem až dovtedy, kým napríklad nemám na to proste priestor a ten malý spí alebo čokoľvek, alebo je s niekým iným. Takže aj to mi veľmi pomohlo naozaj, ako keby nemiešať to, lebo potom som mala pocit, že celý deň pracujem a že je to úplne ako keby rozlietané aj v tom strašný bordel. Takže naozaj ako keby aj v tom mi to veľmi pomohlo si ako keby ten čas efektívne a naozaj dokázať proste vypnúť ten telefón a nie proste teraz som 100% matka, lebo potom toto dieťa vníma, hej, a príklad príde k tebe, skáče proste po tebe, aby si sa mu venovala a zoberie ti ten telefón, aby si ako keby prestala. A ja som fakt takéto signály ako keby začala vnímať. Videla som, že aj tak je to neefektívne, že to nemá zmysel, tak som s tým potom ako keby úplne prestala a odpustila som sama sebe, že som to robila. Pretože aj ten pocit viny je za mňa tiež veľmi dôležité a možno, že aj ženy, ktoré nás pozerajú, tak sa v tom nájdu takéto, že aj keď niečo urobíme, že v údokách, že nie optimálne alebo zle, tak potom si to vyčítame. A ja som počula krásny citát, jak som dnes sa práve zamýšľala aj nad tým našim vysielaním, že bola som dokonalá matka, kým sa mi narodilo dieťa. Ja som to presne takto mala tiež, že som mala nejaké predstavy toho, že to bude tak a tak a že určite teda nebudem na tom telefóne, keď budem s malým a rôzne ako iné veci. Ale keď sa to začalo diať, tak som naozaj proste spracovala aj s tým odpustením si. Hej, naozaj takéto, že odpúšťam sama sebe, že som to teraz proste spravila a že OK, stalo sa to, ale idem ďalej a posúvam sa. Že som to nenechávala v sebe, také tie výčitky toho, že tak som to teraz neurobila dobre. Jo, to se můžu určitě podepsat, protože jsem dělala úplně stejně, kdy přesně potom si připadá, že pracuješ furt a hlavně to dítě tě strašně rozčiluje, protože tak panebože, mě chviličku nech, to potřebuji udělat. Ale do té doby, než jsem to úplně stejně, jak říkáš, než jsem to rozdělila, teďka je čas na práci, teďka je čas na malou, tak potom to dítě, přesně jak ty říkáš, teďka šla prostě ven na hřiště, úplně v pohodičce, úplně v klídečku, ale kdybych se jí třeba celý ráno nevěnovala, tak by plakala, nechtěla by jít ven, prostě chtěla by maminku a to se dělo předtím, když jsem to vlastně neměla rozdělený, tak nechtěla prostě potom jít s někým cizím, byla na mě nastáta a tak dál. A teďka je to úplně čau mami, pusu, čau a jde a je to úplná pohodička. Takže je to fakt o tom, jak si to vnitřně nastavíme a že ty dva světy, že tomu věnujeme tu dostatečnou část a dostatečný čas hlavně. Závěrečná otázka, ty jsi mi na to už trošičku odpověděla, ale možná to ještě něčím doplníš a to je, jaký byl největší úspěch teďka za ten první rok tvýho mateřství podnikání, čeho jsi dosáhla. Ten první, který jsem teda slyšela, bylo, že jsi zjistila, že pracuješ polovičku času a že máš stejný peníze, jako když jsi pracovala 2x tolik, co si myslím, že je absolutní pecka. To je jako velký úspěch. Je tam ještě něco, na co si vzpomeneš? Za ten vlastne prvý rok, čo som takto, že maminou a podnikateľkou zároveň, tak vnímam, že som si ako keby ešte viac vstúpla do tej svojej ako keby vnútornej sily a jasnejšie komunikovala všetky vlastne svoje potreby, ktoré mám. To je pre mňa proste tiež dôležité a hlavne ako keby nie len čo sa týka akoby rodiny a vzťahu a tak, ale zároveň aj klienti, takže naozaj ako keby nestrácam čas už so ženami, ktoré naozaj, že ich chcú i nechcú. Je taká tá nerozhodnosť, proste nemám na to ako keby čas. Fakt nemám na to čas, nemám na to proste priestor a ako náhle, ako nech to znie akokoľvek hlúpo, ale naozaj pre mňa je toto dôležité, že ako náhle proste vnímam, že áno, že je 100% rozhodnutá na sebe pracovať, ideme do toho. Ale takéto, že neviem, uvidím, proste nemám na to ako keby priestor. Naozaj pracujem so ženami, ktoré sú pripravené a hlavne vnímam, že teraz mi chodia úplne iné ženy, ako mi napríklad chodili pred tým, než som proste ešte malá bábätko. A teraz naozaj sú také akože rozhodné, idú proste naozaj samostatné, proste šlapú, majú neskutočné výsledky a v tomto tu nás som tiež vnímam, že sa ako keby to posunulo, že lebo potrebujem efektívnejšie pracovať, potrebujem naozaj, že jasne takto, že aj keď proste robím nové koly so ženami, tak fakt ako je to aj efektívny proste čas, tak 30 minút, áno, ideme do toho, výborné. Nie je v poriadku, proste je to tiež v poriadku. Takže a vnímam, že samozrejme aj to, čo som zasiala za tie roky, čo takto pracujem, takže sa mi veľa žien ako keby vracia aj naspäť, čo fakt teraz vnímam v poslednom roku akoby ešte intenzívnejšie, že naozaj sa mi ozve žena po pol roku, po 3 mesiacoch, že chce znova pracovať, alebo že mi chce niekoho doporučiť, tak to tiež vnímam ako keby obrovský dar, že ako keby ani sa v úvodzovkách, že nevyvíjam nejakú ako keby konkrétnu aktivitu, ale tým, že už som zasiala tie semienka, tak už naozaj teraz len môžem zbierať všetko to, čo sa zasialo. Takže to vnímam ako keby ten zázrak toho. No krásne.
Super, super. Ženy, takže pokud máte jakoukoliv otázku na Ivanku, tak určitě najdete na jejím Instagramu nebo na jejím Facebooku. I vy řekni nám, kde tě můžou najít. Takže na Facebooku ma nájdete ako Ivana Sobková, po prípade na Instagrame ivana.sobková. Takže kľudne tam môžete sledovať, po prípade ak by ste chceli vedieť viac o mojich programoch, o mojej spolupráci, tak mám tam veľmi veľa postov, dá sa potom vyplniť aj 30-minútová prihláška zdarma, kde sa naozaj pozrieme na to, akým spôsobom príklad chcete ten dosiahnuť cieľ, čo sa týka chudnutia, váhy, zdravia, energie alebo naozaj takého toho väčšieho prepojenia telo, mysel, duša. Takže budem sa na vás tešiť a verím, že vám tento otvorený rozhovor, pretože naozaj som hovoril fakt akože veľmi veci ako keby zo súkromia a otvorenie, že vám naozaj ako keby pomohlo možno a pochopiť aj to, že nie ste v tom same a že naozaj vnímam, že každá jedna žena by si mala ako keby dovoliť byť aj matkou, ale aj podnikať a robiť ako keby to, čo ju baví, lebo ja viem, že ak by ma to nebavilo, tak by som s tým ako keby dávno sekla, aby som nevnímala tam akoby obrovský význam toho, čo predávam tým ženám, predávam tomu svetu, tak by to proste nefungovalo. Takže toto vnímam, že je dôležité a hlavne presne aj to, že už len to, že vysielame v tejto skupine, tak prepájať sa proste so ženami, ktoré to majú stejne. Ako fakt, ktoré to majú rovnako, ktoré proste podnikajú, pracujú na sebe, ktoré sú úspešné, že vám to tiež môže veľmi pomôcť sa nakopnúť a ako keby zotrvať proste v tom, že to nie je len takéto nárazové, že teraz ako dobre, tak od dneška proste to idem naplno na sociálne siete, neviem čo, ale že naozaj ako keby postupne a zároveň si ako keby nechať pomôcť aj odborníkov, či už od Zuzy v rámci programov božské podnikania ďalších, alebo po prípade aj terapeuta alebo terapeutky, ktoré vám pomôže ako keby spracovať tie bloky, na základe ktorých potom môžete byť akoby ešte úspešnejšie. Takže takto za mňa. Děkujeme moc. Je to určitě dlouhodobá cesta a jak jsem říkala, ať už ta role maminky a nebo vůbec celkově následovat to podnikání, tak vždycky nám to otvírá ten prostor pro to růst, pracovat sami se sebou, být lepším člověkem, lepším zdrojem právě inspirace i pro ostatní, protože věřím tomu, že vždycky, když děláme to své poslání, jsme tím světlem pro ten svět, tak inspirujeme ty ostatní, kteří ještě do toho nevstoupili, ještě si tam nestoupili do té svojí vlastní hodnoty. Děkuji moc Ivance za sdílení, opravdu osobní sdílení, moc jsem to cítila, bylo to hodně intimní, moc děkuju. A pokud ty teďka, která nás posloucháš, vnímáš a cítíš, že ti to něco dalo, tak určitě nám dej komentář, sdílej to na své stěně, nebo to sdílej kamarádce. Ať ji inspiruješ k tomu dát ten krok pro to, co ona cítí, to svoje volání. Ať opravdu realizuje to, co chce, protože myslím si, že jsme na této planetě proto, aby jsme byli šťastní. A šťastní můžeme být jedině tehdy, když ten svůj dar sdílíme s ostatníma. Možná to je dar být s dětma a vychovávat novou společnost. To může být nádherný dar. A možná to je dar realizovat to, co tě fakt baví, šít oblečení pro děti, nebo šít tašky, ekotašky, nebo cokoliv, co tě fascinuje a baví a dělala bys to zdarma, dělala bys to 24/7, tak ten tvůj dar určitě začni sdílet a monetizovat. A pokud nevíš, jak ho začít monetizovat, tak právě pro tebe může být program Božské podnikání, nebo už máš něco vytvořeného, ale nedaří se ti prodej, tak je program Prodejní leadership, který budeme otvírat už za několik týdnů. Víc informací tak mě napiš do zprávy a já ti řeknu přesný termíny a veškeré podmínky pro to přijmout tě do tohohle programu. Ještě jednou děkuji i vy a těším se zase na vás v dalším podcastu Success Mindset. Ahoj. Ahojte.